Aj keď je Feng Huang zranená, bude sa drsne brániť. Ale my ju musíme dolaziť. No. Nechaj ho na pokoji, Po. Žariav je uznávaný kung fu majster. Seba dôvera sa mu vráti. Áno, ale ja už mám aj skvelý plán. Toho som sa bála. Čau, kamoš. Haha, ten včerajšok ma mrzí. No, nie, bol fajn. Môj život je veľká lož a tým, ktorých som mal chrániť, som na smiech. Ako osobnosť musím vyrásť. No. Žeriav, oni nevedia, kto si, ale my im ukážeme tvoje pravé ja. Ako? Zmeníme ťa od základu. Ide ti to skvelo, si drsný, a myslím, dobre drsný, nie zle drsný. Hlavne pokračuj. Áno, áno, ideš. Si si istý, že vieš, čo robíš? Že váhaš, teraz u nich boduješ. Prečo sa potom smejú? Mýliš sa, oni sa s tebou tešia. Pohár je poloplný. Kto je žeriav? Áno, je najpopulárnejší z vodného ptáctva. Ty moje úbožiatko. Nie. Máš ďalší geniálny nápad? Nerozumiem tomu. Tvoja chôdza bola bezchybná a púziky sú v móde. Nemá to cenu. Som im nasmím. No tak, nebolo to také zlé. Možno tie fúzie, ale challenge bola super. Kde ste trčali? V horách videli Feng Huang. Stále ste lieči krídlo. Teraz máme šancu chytiť ju. Poďme, musíme tam ísť, kým je oslabená. Ja s vami nejdem. Žeriav, nie! Musíš ísť. Po, videl si, ako som zlyhal pri útoku Feng Huang. A počul si, ako sa všetci smiali, či nie? Toto ťa trápi? Si môj priateľ, a to bez ohľadu na to, čo si kto myslí. Potrebujeme ťa. Ľutujem to. Žeriav. On sa už rozhodol. A my by sme mali ísť. Dúfam, že mi vydržia sily. Ja dúfam, že ti vydrží chvost. Opičiak, začni ťahať. To je ono. Poďte rovno za mnou. Som zranená a taká bezmocná. To je Feng Huang. Je to fakta. Špeciálne kvôli vám som si nastrela pannu vystieraní. Nedosiahnem. Sigrita, nie! Sigrita! Koniec, banda. Tu vo výške som po výhode.
môj strýko rozhodol, že hniezdo vystelí trstinou na miesto populárnejšej slamy. To je veľmi zaujímavé, majster Žeriav. Je to pravdivý príbeh. Majster Žeriav, prepáčte, prečo ste nešli s ostatnými? Lebo som na smiech a som úplne neschopný. Šíp! Tu aspoň nikomu neublíži. Čo to bolo? Majster, nešli práve tam? Nemáme niečo urobiť. Majster Žeriav, čo urobíme? Čo urobíme?